Stužka dospelosti je nie len symbolom nádeje, ale uzatvára krásnu etapu v vašom živote. Nasledujúce mesiace budú pre nás všetkých, no najmä pre vás, náročné. Čaká vás rozhodnutie o vašom ďalšom smerovaní, čakajú vás prípravy na maturitné skúšky i maturita samotná. Možno dnes neprebehne všetko dokonale, no nedajte si ukradnúť radosť, ale hlavne bavte sa. Prajem nám všetkým príjemnú zábavu, na zdravie a dobrú chuť.